Do Vanu jsme poslali 2 miliony 250 tisíc. A budou potřebovat víc. Jsou tam velké škody. Tak co urobíme? Znížíme výrobu? Určitě ne. Keby jsme to spravili, ztratili by jsme postavené na trhu. To je fakt. Ale máš jiný návrh? Rozprávala jsem se s veriteľmi, můžu nám mesiac počkať, ale viac určitě nie. Navyše chceš začať so stavbou fabriky. Architekt si však žiada zálohu na projekt. Čomu mám povedať? A tiež z čoho začneš stavať? Nadia, hovoríš, ako keby sme krachovali. Prečo tá panika? Lebo máme problémy. Len problém s hotovosťou. Vyriešime to. Pán Saváš, prišiel pán Ahmed. Prosím. Je mi ľúto, čo sa stalo vo vane, Saváš. Vítaj. Dokončíme to neskôr. Sprav mi kávu, moja. Varíš ju veľmi dobře. Hneď to bude. Veľmi ma to mrzí, ale som na teba hrdý, lebo si hneď začal s opatreniami. Povedal som si, toto je môj zať, muž, ako sa patrí. Dones mi ešte čaj. Je výborný. Jedz pomaly, nik ti to nevezme. Tie dobroty priniesol sa váš zvanu? Zastavil sa tu skoro ráno. Prišiel sem rovno z lietadla. Láska. Vďaka. Betul sa s nami podelí o projekty. Teda, my si to všetko odpracujeme a ona si zoberie svoj zisk. Aj to je lepšie ako nič, Seugi. Ako sa dozvedela, že sme skrachovali? Ale nehovor, že sme skrachovali. Nepáči sa mi to. Skrachovali sme, či nie? Volala včera večer. Vraje je to ľudí. Mala si povedať, že za to môže Bora. Nepovedala som nič. Prečo by sme to mali tajiť, Seugi? Zničil nás Bora, či nie? Áno. Bohužiaľ. Tak prečo mu držíš chrbát? Už dávno som ti to chcela povedať, ale keď som videla, aká si smutná, nechcela som to zhoršovať. Keď stretnem Boru, dobijem ho. Zničil nám obom kariéru. Dobre kašľať na krach, ale tá hanba. Zaďmuje, čo keby sme sa trochu porozprávali? Ahmed Moran, oslovujem ťa otec, že ma ty voláš zať. Si môj zať, či nie? Možno. Ale nevolaj ma tak. Rozumiem sa, váš. Nemáš ma rád. Nejde ti to hovoriť mi otec. Dobre, nech je tak. Časom sa spriatelíme. A potom ma budeš volať otec a ja teba zať môj, hej? Praj si minul vo vane veľa peňazí. Tak sa správa pán. Lenže máš finančné problémy. Vraj sa okolo pozemku na fabriku motajú psi. Zas začínaš tému s práškom. Prenajmeme